Hello, hello. Tak, ukazoval som vám všetky možné veci v rankedoch. Tí, čo boli na streame, videli hru, ktorá bude nasledovať po tomto. Každopádne toto ste nevideli. Tak som si povedal, že len to je len taká malá ukážka, nie je to nič svetoborného. Je to len taká malá chuťovečka z rankedov. Že keď sa veci podaria a daria. Ja si myslím, že je to vhodné ukázať ti. Je to vhodné ukázať ti. To, čo bohužiaľ to sekanie obrazu je spôsobené tým, že ako náhle človek drží dvojité Včko dopredu, tak je to v podstate ako úplne vybavené. Takže tým pádom bude trhať, sekať, trhať a sekať. Ja to skúsim zrýchliť. Nech to mať trošku rýchlejšie, nech to až tak neseká šialenie. Pri zrýchlenom mode to až tak neseká. A ja som v tejto hre potreboval nájsť to jedno jediné dedečko, ktoré mali. A keď si všimnete na minimape dole, tak je spotnuté. Hej, normálna rýchlosť vyzerá takto, je normálna rýchlosť. Ja ten replay urobím trošku rýchlejší, a len kvôli tomu, aby nebolo vidno až tak brutálne to sekanie tých lietadiel. Bohužiaľ toto Wargaming stále nemá vychytané. Takže pokiaľ to nie je nahrávané zo streamu, je to fakt takto komentovaný replay, ide o lietadlo bolo, tak tam je to sekanie šialené. Každopádne s lietadlovkou pokrytá C-čková strana, vyhodený von stíhač. Trošku to zrýchlime, hádžem stíhača ponad Halanda a idem sa pozerať na tú NMAckú šimu. To je ako keby ten základ, to čo chcete ako lietadlová loď robiť, to znamená, pokiaľ viete, že NMAci majú niekde DDčka, tak sa snažíte naháňať DDčka. A to sa ako keby udialo tu, hej. Bo škoda, že není vidno ten terčík a to zameriavanie, že kam presne dropujem, ako neviem, či nejaký mod to zohľadňuje alebo nie, ale tuto vidno nie je, každopádne je vidno horný damage, ten damage je narataný len do deadla. My máme Smalanda, ktorý má radar a ich šima urobila hneď na začiatku obrovskú chybu a to, že doslova vyšla sama preč, to znamená toto teraz to preblikávanie ako keby. Toto je akože spotnutý, nespotnutý. Ale toto bolo celkom fajn. V prvom rade dedečko chodí po lietadlovka chodí po dedečkách. No ja som mal výhodu fakt v Smalandovi, ktorý má radar a je to v podstate akože anti-DD, takže Smaland, ďaká tomu, že šima bola spotnutá, tak on presne vedel, kde tá šima je. A tu mi šima zahrola peknými dvoma ohníkmi. Ja sa tu otáčam s tými lietadlami. S tým, že v podstate už ten Smalandu doklepne, ale to, čo ste aktuálne videli, bolo to, že nakoľko mala na sebe dva ohne tá šima, tak Smaland zjavne nehal asi pod 50 HPček a tá šima mi dohorila mne, nie jemu. Takže prvý kill, celkom fajn, už to bolo, good job CV, hej, už písal pán Smalande, že je super, že je prvá šima. Je to ideálny stav. Zatiaľ, Smaland má celkom slušné protilietadlovú obranu ako Haaland, takže Smaland sa dokáže ubraniť, síce nemá ako keby smoke, ale má heal. A samozrejme, to čo robí dobrá lietadlovka v tej hre, v tom rankede, svieti nepriateľské lode, ide po DDčkách a hlavne, čo je najpodstatnejšie, snažíte sa doklepnúť low HP ciele, to znamená nasvietiť niečo, spoločne niečo ubúchať a takýmto spôsobom doklepnúť. To bol hneď pre istotu druhý kill, pretože tamto Yoshino podostávalo neviem od koho. Všetkého tam bol Kremlin, Stalingrad, ako vidíte naše jama, to ešte aj repa. Boh vie, kto všetko po nej vystrelil, pointa ale bola v tom, že podostávalo to Yoshino a trebalo ho doklepnúť. A toto je dosť taká ošemetná mapa a dosť toho, čo tí enemáci v podstate veľmi radi robia na tej mape. A Stalin zasa, hej, vyšiel moc dopredu vyšiel ten Stalingrad. Proste tam to bolo vidno. A ako náhle človek nalietáva na ten cieľ, tak môj jediný cieľ je zabiť Stalingrada v tejto chvíli. To znamená, to je len na spomalenie, aby mi čo najviac stiahlo. Bohužiaľ nie je to vidno, ale bolo to na spomalenie, len aby mi čo najviac stiahlo tú elipsu, alebo v podstate tú výsečná torpeda. A už tam idú torpeda na Stalina a Stalin dostal 3. To znamená, zabilo ho to. Pekný začiatok, ne? 3 killy, ešte sme len začali. Ale je to presne o tom, že moje bitevky, ktoré boli tam, aj keď teda Yamato má HP perk, mierili pekne, mierili dobre. A tým pádom ja potom ako lietadlová loď mám fakt veľmi ľahkú robotu. Doslova len chodiť dožierať cieľmi. V tejto chvíli
máme cap, ale máme 3 kily, oni nám zabili jednu jedinú loď. To znamená, my sme teraz absolútne v pohode. Toto bohužiaľ, toto trhanie pri potlačení večka je šialené. Musím to zrychlovať, kým nejdem asi na útok, lebo to je fakt nepozerateľné až. Čo to robí Wargaming, samozrejme povyhýbanie sa flakom. Do toho samozrejme drop priamo na Kremla. Má 81, po 1000 hore máme 47. A ten drop sa vždy snažím šiestnými bombami, takže prásk. Hej, dopadlo tam 6 DL, jedna sa neprestrelila. Bohužiaľ stíhače sa za mňa zahákli, mne to nevadí, pretože keď si všimnete, tak mám skoro plné letky. Okrem teda tej poslednej, ktorá aktuálne bola. Tam Colbert šupuje Kurfürsta z ľavej strany. Ja som si to všimol, že Colbertik tam rozdáva lásku v podobe hečok. To, čo ste práve videli, bol Colbert, ktorý práve dozdáva lásku. už bolo dosť hečkového spamu. To si povedal ten Kremlin, ktorý tam odo mňa dostal. Počuni, tak samozrejme ja ako náhle viem, že mám to solo bitevku, nechcem, aby chodila do borca aj do našim, tak automaticky to v podstate dávam. A teraz sa pozrie na tie torpedáky, toto je úplne spomalený záber. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hej, úplne ideálny super drop. Dáš mu proste 6 torpedok, má tam flooding, je tam vyradený. Vzhľadom na to, že mám vyradený motoretový na tých vežiach, mne ešte skápe síce lietadlo, ale dostane ďalšie 4 torpeda. Rovno z tohto druhého dropu, pokiaľ si to dobre pamätám. A tým pádom, ako GKčko je odpísané, dokonca ešte ho tam niekto dobúchal. Takže to dopadlo až takto, že stačili 3, aby ho to zabilo. Náš Smaland vybehol na full na Kremla, chcel ho violovať. A teraz ste videli, koľko zobralo tomu Kremlovi HPčiek. A Smaland za chvíľu napíše do chatu, pokiaľ si to fakt dobre pamätám, asi dobre pamätám tie hry. Za chvíľu napíše do chatu, že ak je možné, že dostal plných 8 torped a že nedostal v podstate, že ho nezabil. Ale to je práve tá veľká chyba, ktorú si možno niektoré, hej, 7 torzem eno down. Toto je to, čo on si práve pomýlil, že bohužiaľ Smaland a Haaland majú slabé torpeda a hlavne Kreml má brutálnu protitorpedovú obšivku, takže tu nebolo veľmi o čom, že by ho nejakým spôsobom zabil. Tuto máme Uja Demojníka. Ujo Demoj odo mňa rovno dostal akože jednu bombu so šestimi. Akože jednu pecku. To je Kraken aktuálne. A snažím sa nalietávať na Jumbato. Samozrejme to už bolo z uhla. Ja som na druhom určite You Will Hate Me, takže poznámka do chatu o tom, že či akože sa držím svojho mena a či robím všetko preto, aby mi to meno sedelo, tak samozrejme áno. Jako preto som si to meno dával. Toto je samozrejme taktika, akože pozdal stôl, napali to na Yamato, dať mu nejaký ohník. A ono to v tom čete síce nebolo možno, aktuálne ste si možno nevšimli, ale tam je to good job CV, best I ever see. Hej. To je taká pochvála od nášho Smalanda. Je teda ako best CVU. Ja vám to stále hovorím top skill do piči, ne že mi neveríte. Samozrejme najväčšia výzva alebo najväčšia bomba sú tieto bombičky z midwayu hečkové, to je proste ako morda sama o sebe. No, Jamba to skončilo a Yamatko ak dokončilo svoju púť, tak samozrejme celá tá hra už potom bola veľmi rýchla. Tam je CV plus 1 a ja jediné čo som ďalším, hej, to je zase píše ten istý plus 1 midway. Ako nadšení boli celkovo, ja musím povedať, že po tejto hre sa mi, nestáva sa mi tak často, že by som dostával až tak veľa pochvál. Dostávam pochvály, to je pravda, keď zahrám dobre, ale táto hra bola výnimočná v tom, že ja som po konci hry dostal som reálne v prístave a čakalo 6 pochvál za snou týmu plus 1 jedna pochvala. Akože ja som reálne dostal 7 plusiek za túto hru, takže díky moc, pánové. Samozrejme, toto už je len tá logika toho, že OK, ide mi Richtofen. Chcel som si ešte nejaký damage nabúchať, aby tam bolo 200, ale on už ten Richtofen už v tejto chvíli, toto už bol veľmi zlý drop, pretože som išiel moc z uhla. Toto je skôr len taká malá ukážka toho, bohužiaľ, aby som strašne rád to nechal v tejto formáte, pojďte sa, čo to robí. Ako náhle človek podrží dvojité večko, to znamená tu forsáž zapína, tak ten obraz trhá, hej. Toto je normálna štandardná rýchlosť, ktorú máte v hre, ten obraz je normálne trhaný. A je to ako keby, je to nepríjemné na pozeranie, lebo on potom, ono to len v normálnej chvíli, ako keby, keď tú forsáž nemá pustenú, alebo respektíve keď ju nedobíja, hej, zasa, hej, dobíja ju zasa, bum, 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 jak to tak spomaluje. Teraz samozrejme som si povedal, že nechám chlapcov už na stela, nech to Richtofena zabijú oni. Ja ho budem proste už len svietiť, nech teda akože ho si ho tam doklepú ako chcú. Mám tam, ja mám to Kremlina za sebou. A
nejako, toto len trošku zrýchlim. Fakt, treba toto už fakt len svietenie lietadlovej lode a lietanie dokola. Len aby si ho tam nastrelali, toto už bolo len taká ukážková, akože... krasolet ukážkový. krasolet. To som zase vymyslel výraz. To ma napadlo teraz nejak ľudia, akože po 4. ráno, z piatka na sobotu, aby ste vedeli, kedy to nahrávam. A ako PPGa, zaobím samozrejme tam sú všetci PPGovia, tak to nejako dopadla tá hra. Ja musím povedať, že toto je jedna z tých ukážok, akože, o ktorú v podstate, kde sa fakt tešíte, pretože pardon, tým bol dobrý, tým pádom ja ako lietadlová loď som si mohol dovoliť spraviť to, čo som spravil, hej. Tie XP vyzerajú fakt na to, že doslova som si akože tú hru vyhral sám. Ale hej, že som to poťahal trošku, ale toto je fakt, nemala byť nejaká extra ukážka, povedzme, nejakého super veľkého damage, to už ste videli. To už som v jednom videu robil. Toto je skôr ukážka toho, že pokiaľ ako lietadlovka robíte tie veci správne a ten váš tím na to dobre reaguje, to znamená to, čo vy nasvietite, to oni strieľajú, tak je úplne jednoduché v tej hre hrať lietadlovú loď, pretože dokážete fakt byť všade. Nikto si nemusí pýtať podporu od vás, nikto. Tam nebol nikto, kto by odo mňa po mne nejako klikal, že kde mám stíhačky a kde mám lietadla a prečo to nemá zostrelané a podobne. Tí ľudia síce pozomierali, hej, nepozomierali na lietadlovú loď, ale a vidíte pri tom, že Richtofen je ako druhý od vrchu, to znamená, že mal aj damage, mal aj porobené to, čo mal mať, ale v podstate fakt tá hra dopadla absolútne super a ako GKčko 40 Yoshino Shima, to bola odo mňa zbytok, keď dal ten Smaland, Stalin, Demon, hej, to nesú veľké damage to tých ľudí, tam je práve ten, to je práve tá krása, že sú to presne tie damage, ktoré chcete mať urobené. Takže v tomto je to absolútna pecka. V tomto je to fakt super. A ešte vám ukážem jednu hru, tá bola trošku viac ultrastom s tým Midwayom. To bolo na streame, tí čo boli na streame ju videli, tí čo náhodou na streame neboli, tak tí uvidia teraz na YouTube. A ja to video som dával pôvodne solo na YouTube, ale bohužiaľ YouTube mi to pôvodne zablokoval, pretože tam bola v pozadí púšťaná normálna, štandardná, komerčná hudba a YouTube povedal, že v žiadnom prípade takéto niečo nemôžem zverejniť s tou hudbou, takže ja som musel to video naspäť stiahnuť celé a budem musieť teraz si pustiť a celého prekomentovať, pretože bohužiaľ a buď by tam bola pustená len nie copyrightová, to znamená hudba, ktorá nepodlieha autorským právam, alebo radšej budem komentovať nejak ten priebeh tej hry. Toto bolo fakt veľmi rýchle, si myslím. Ono to trošku aj pomáha pri tých replayoch, ale toto je fakt len taká rýchla malá ukážka toho, že pokiaľ si aktuálne aj spomalíte možno ten záznam ako taký, tak možno to vidíte v normálnej rýchlosti, ale akože fakt bohužiaľ je tam šialené trhanie z toho veci. Toto následujúce video je priamo záznam zo streamu, to znamená tam už to pôjde normálnou rýchlosťou, tam bez trhania. To uvidíte teraz, takže užívajte si druhú hru. Toto bola prvá, kde bol síce len krakening, ale však tá druhá bude fajn. Hello, no toto je druhé videjko s Midwayom, toto je priamo záznam zo streamu, toto. Bohužiaľ idem 720, takže záznam vyzerá tak nejak trošku taký akože mierne rozmazaný. Tentokrát ale nebudete počuť absolútne žiadne zvuky z hry, pretože bohužiaľ hovorím, ten celý ten záznam bol na YouTube zničený, ako keby nedovolil ho to vysielať. Presne kvôli tomu, že bola použitá počas streamu úplne normálna štandardná hudba, do pozadia išla ako podmas, to znamená, že bol problém. Ja som aktuálne teraz hovoril, že je to celkom fajn, že prvá hra, ktorú si zapnem, a to bola zrovna týždňa určite Evil Hate Me, bola hraná včera, prvá hneď na streame, hovorím, čo som sa prepol na oči, rovno chytím 4 dedečka, tu som si pekne povedal, že dvaja rúžoví v týme a do toho celý tie animácie okolo, takže celý som bol taký spokojný z toho. Takže hneď takto začína tá hra. Toto by sa dalo zrýchliť, ale toto vám zrýchovať nechcem. Pretože tu aspoň bude vidno aj mierenie, aj úplne všetko. Ako má byť, len bohužiaľ tá kvalita obrazu. Sice teraz to uvidíte Full HD, pretože ja to momentálne nahrávam cez druhý program, si púšťam prvé video, takže robí to z toho Full HD, ale robí to z toho Full HD len normálnym štandardným spôsobom. Ja som teraz Marco netrafil. Toto je tá mechanika tých DDček, kedy v podstate
Ako náhle dedečko má vypnuté Ačka a je doslova akože nespotnuté od ničoho iného, tak vy ho rozsvietite, niektoré dedečka fakt až na 2 km a, alebo na ten minimálny ich spot, to znamená 2-3, 3-3 podľa toho, aké je to dedečka a podobne, ale väčšinou je to 2 km niečo alebo rovné 2. A problém je práve pri Haalandovi a podobne, ktorý má tak nízky spot a tak nízke odhalenie vzduchu, že ako náhle vy napríklad nasvietite Haalanda, tak automaticky viete, že vám zapne baráž a ako náhle zapne baráž, tak tá letka už neodletí. A teraz som letel okolo Stalingrada, ktorý tam stále ako keby do niekoho nadával a furt tam dával dobrá práce. Úplne evidentne mal chat ban, ja si myslím, že úplne asi je zaslúženie, pretože spamoval to dosť často a bolo to od neho dosť nechutné, to spamovanie. Takže ja som sa snažil zakryť zasa našimu nejaké tie stíhačky. Ono to veľmi nefunguje. Tuto nám nabehlo Marso, ktoré úplne nezmyselne, ale toto bolo pre mňa nezmyselné, pretože tá hra bola 4 na 4 dedečka. Naše dedečka neboli spotnuté úplne všetky, to som si úplne istý. A Marso sa aj napriek tomu rozhodlo, že proste napriek tomu, že tam vidí Stalingrada, a videlo, že je tam Z-52 Shima, pretože práve tam letela aj nomádska lietadlovka, tak on sa rozhodol ísť takýmto šialeným spôsobom do kepu. Pre mňa toto bol od neho movement, ktorý absolútne som nechápal, že prečo to robí. Toto bočné dropovanie je také skôr na halus, ale práve keď sa tá halus podarí, ak práve teraz, že 4 bomby za 11 tisíc, alebo koľko tam dostal, tak akože ako to už bolo úplne vybavené. Chudák Marso, ty vole, ako chudák v tom prípade, že fakt dostal strašnú mordu odo mňa. A to si ešte hovorím, že výborne, to ešte bude hneď akože prvé dedečko, samozrejme to už som si, toto som odrpol len s tým, že prosím ťa, traf sa jedna, toho nech si vyžerem, však som sa tam pekne pofarmil. Takže Marso pofarmené úplne na parádu. Teraz na tej minimape, ono je to vidno, bohužiaľ teraz nedám plusko ako v replay, aby som to zväčšil, ale na tej minimape vidno, že na pravej strane je náš somrz proti enemáckému Grožovojovi a ten somrz Grožikom ja ich nevidím, pretože mám ako keby mimo dole to lietadlo, teraz to je vidno. Pozri sa, Somers, koľko má HPček, koľko HPček má Grožik, náš Haaland, neviem či mu tam pomáhal, lebo nie, to nebolo vidno, ale teraz sa kúkne na tú situáciu, presne vieš, že torpeda, dovid, bum a hotový Somers. V tomto momente už som nadával na streame, že akým spôsobom je možné, že doslova sa nechá Somers vytorpiť od Grožovoja, to už vidíš, že ten i tu ten Toxic Lord, normálne tam stále spamuje do toho, čo je tu dobrá práca na dávky, to je ten ružový Stalingrad inak v preklade, hej, stále tam spamoval. Podobné stračky až do vlastnej smrti, potom už spamovať aspoň ako mŕtvý nemôže, takže konečne som vtedy zavrel chat. Normálne som povedal, že zavrel hubo, ale zavrel chat. A samozrejme, ja som musel ísť dokončiť toho Grožika, pretože ako to je to, čo som hovoril, ty v podstate v prvom rade sa snažíš vyriešiť dedečka. To je ako keby tvoja prvorada starosť, tak aby si tomu týmu uľahčil. Takže to boli dve dedla mŕtve, hej, a bolo to ako keby dobrý začiatok, pretože nám síce zomrel ten Somers úplne debilnou smrťou, neviem pre akú príčinu so Somersom dokážeš dojsť v podstate ku Giringu, ku Grožovojovi, ktorý má ešte aj heal a ešte lepšie nadelá, takže ako na čo by si tam chodil do prdele, keď máš ako 12 torped aktívnych a on má 10. Ako fakt to stačí tvoje torpeda spomovať po mape, niekto to neodhadol, ale tak stáva sa, akože stáva sa. Tu som celkom slušne letel, hovorím, potrebujem ešte ponáhane nejaké dedečka, ešte tie dve niekde nájsť. Videl som, jak boli spavnuté, kedy boli spavnuté naposledy, čím sa objavila teraz pred našim Z-kom. A ja mám momentálny výber, buď pôjdem s celou tou letkou, pôjdem k Šime, to znamená, budem musieť pridropovať, alebo pôjdem na Kremla a teraz sa mi rovno pod lietadlami objavil Somers, to znamená Somersovi, toto je zase len tak akože na halu, že či ho dropnem alebo nedropnem. Somersa som dropol, vidíš, že nabehlo asi 3,5 tisíca damage z toho jedného, tam nabehlo. Stalingrad je dead, takže konečne nám prestal spamovať náš Toxic Lord, hurá. Takže od tejto chvíle začnem byť zasa chat prístupný pre verejnosť. A tuto ujad Dušan to trošku proste nevychytal. Respektíve vychytal torpeda a teraz vychytá trošku moje bomby. Ono je, toto je celkom strašne super. Toto je to, prečo milujem lietadlové lode. Ty vieš byť všade. Jako nemusíš si hovoriť, že na niečo nevidím, nemám dostrelu, to stačí tam doletieť. Hej. Proste Dušan chytil torpeda. A pochytal torpeda od neviem či naše Šimi alebo od Haalanda. Úplne evidentne Dušan bol proste po oprave.
Ja som ho tam zapálil, ešte tam dostal proste pekne šupy tými bombami. Ja vždy takto, keď ako keby chvíľku to vyzerá, že chvíľku čakám nejaké letky, tak ja sa vždy pozerám na tú mapu, že čo chcem robiť. A teraz to lietadlovko sa snažím ísť dopredu, pretože chcem ako keby najviac pokryť tú mapu. Teraz som vytiahol von bitevníky, to znamená, to sú tie práve lietadla, ktoré majú tie rakety, aby som pomohol nášmu Halandovi so Somersom. Pozri sa, čo sa stalo. Tak ich Grožovoj vytorpil na ničiváka, nášho Somersa, a ich Somer zabil nášho Halanda. Toto bola situácia, keď ja som normálne kýpel na streame a ja hovorím, to si robíš prdel, máš Halanda, máš 1000 do piči kilometrové torpeda, čo idú, jak vzduchom chladená, navádzaná strela do piči, a normálne sa necháš vytorpiť, jak také prasa od Somersa. Jako Somers to zahral super, len teba to neteší, vieš, ako keď tvoje dedečko skape na to, že druhé dedečko to zahralo pekne, ako čo povieš, nebudeš gratulovať druhému dedečku do chatu, budeš na starte nadávať na to svoje debilné dedečko. Tu som Somersa našiel, to ste videli, že už som predmieroval podľa poslednej pozície, hovorím, to už som tak blízko, že môžem predmieriť. To je také, že ako dáš ten drop skôr a čakáš, že ho trafíš, netrafíš. Toto už je vzdialenosť 3,5 km ideálne na námer, to znamená, tam už dostane teraz mordu, bum, čau. A odpísaný, hej, tretie dedečko dead. Môj tretí kill a tretie dedečko, takže toto je práve to, kedy tebe nemôžu spoluhráči povedať ako keby ani pol slova, pretože robíš úplne presne to, čo robiť máš. Dušan dostal ďalší fire. To by sa hodil teraz zase nejaký skúter do pozadia, ale ja pustiť hudbu, tak zase to bude bloknuté, takže radšej budete počuť môj ľúbezný slovenský hlások do píči. A letím znova. Kremlin mi zahorel. Teraz není vidno, že nabieha damage, takže tým pádom ty nevieš, či len tá hra blbne, alebo v podstate chalan sa uhasil. Každopádne boost na lietadlo, aby som sa tam vedel dostať čo najrychlejšie, pretože Kremlin mi tam išiel doslova broadside, ktorá s tými lietadlom, ako letím ja. A tým, že moje lietadlo valo smeruje viac k stredu mapy, aby som tam bol čo najrychlejšie, pretože som strašne veľká svinia nenažraná, chcem rýchlo vyžerať damage, tak tým pádom fakt viem tam lietať rýchlejšie. Montana NMAcka nám zabila Z-ko. Ja fakt vám nepoviem, akým spôsobom dokáže chcipnúť dedečko na bitevku. Jakože, jak je toto fyzicky možné, ale tuto vidíš. Shima uteká. Ja som chcel pôvodne dropnúť ako keby toho Kremla, potom som si všimol Shimu, hovorím si dopredu, ale fakt dropujem Kremla, serem na to. Hej, toto je otázka od toho hefa CV, can you finish Kremlin? Kremlin dostal samozrejme akože full load, rovno šestku, ešte s dvoma floodingami. Jako myslím, že duša musel byť na mňa hodne na straty, pretože čo vystrela alebo čo bomba, tak hečková alebo rakety, tak rovno oheň, to je rovno torpeda, rovno dva floodingy, takže vybavil. Montana jebla práve, ľudia, divajte na ten chat, viem, že je to mierne rozmazané, ale NMAcka Montana práve jebla ničivý úder do našej Shimy. Dobre, ničivákom zabil našu Shimu. Jako tak potratové dedečka mať v týme, jak to, čo som mal ja v tejto hre, to je proste normálne, to je presne tá hra pred tým, čo ste videli teraz vo videu, a teraz divaj túto hru, to je normálne by si kúsal, ja už som vtedy myslel, to bola prvá hra, hovorím, ty kokos, chcel som ísť na tú Shimu, vidím, že je tu Venecia nedoklepnutá, ja som letel priamo na Venecii, hovorím, to musím začať dorážať tie lode, lebo jak je tam aktívny heal na tom Arms Race, tak proste nemôžeš tie lode nechať žiť. Veneciu som doklepol. Samozrejme prúser, vidieť, kde mi lietadlová loďka mi vyšla až do piči, jak som bol nervózny, ešte aj keď to komentujem, si spomínam na to. Normálne ma chytá kopřivka, ty vole, normálne lietadlovka čumákom dopredu, akože v piči, všetci videli, kde mám lietadlovku zaparkovanú. Teraz som dostal od biteviek, som dostal práve bombu. No bomba ako bomba, ono to možno nevyzerá, že ti z OK zobralo ti 10 000, čo platíš, debil. Ale ako tam išlo o princíp, že oni presne vedia, že ja som za tým ostrovom. A to není pre mňa dobré ako pre lietadlovú loď, že vedia, že som od nej tak 5 km. Asi 9, ale a tam išlo ten princíp, že fakt toto není úplne najšťastnejšie riešenie. Kreml je síce Kremlin je na dorážku, problémom je ale tá fullová Montana, ktorá tam ešte je. Samozrejme, pretože Montanič akože velice nešťastná loď a prvé torpeda vždy sa snažím ako dávať ten red drop, to znamená dať minimálne dve sadky torped a to je práve tá strana, že keď to druhé som dropol ako keby z väčšej vzdialenosti, ešte kým ma zostreli stiače a teraz už viem, že ma naháňa tá drbnutá Shima, divaj sa deje, pozri sa deje tá Shima rovno vedľa tej skaly, no samozrejme kde inde by kurva tá Shima bola, že? Však ma tam bolo vidno. Takže samozrejme Shima rovno vedľa skaly.
ide ma vytrpiť na jalo, sedlak. Pokiaľ čakáte happy end, tak rovno vám poviem, že ne. Jako, toto není thajská masáž. Takže síce si ma dostala do bomby, ale snažím sa urputne a ukrutne. Momentálne nastala situácia, kedy začínam funiť. Klasicky! Ako ide po mne ten malý hajzel normálny, divaj ho. A toto keď sa ti vytočí, ty si musíš naletieť, naletí zľava, sprava, on sa ti vytočí. Normálne, ja vám vtedy vždy to chutí, ak by som, vážne, ja by som nič iné, len vulgarizmy rozprával jeden za druhým na tom streame. Byť toto, toto čo urobila tá Shima, že takýmto spôsobom sa zastavila vedľa mojej lietadlovky. Hovorím, OK, ten pustil 100% torpeda, ja som komplet vybavený, skončený. Ostali mu 2 litre, teraz to čo ťukám je to dole vidno. Kormidlo doplná, full speed dopredu. A samozrejme, robiť to, čo mám robiť, to znamená, mám vybraté hore akože rakety. Ja sa budem teraz snažiť raketami naslepo zabiť Shimu do smoku. Akože trafím všetko len na Shimu. podľa mňa som tým výstrelom zabil 3 delfíny. Hneď tým prvým, tým druhým tak 4 kosatky a piatým som zabil možno aj nema. Ale každopádne Shimu som absolútne myslel, čo som sa celkom divil, pretože rozptýl pri tých prvých stíhačoch to bolo ako to bola taká elipsa, že to by som podľa mňa to trafil úplne všetko, čo by tam bolo. Toto bolo samozrejme na úplne debilný odhad, ja som myslel, že fakt ostal úplne hen tam, kde bol. Hovorím, serem na Shimu, bohužiaľ tu už nerobím nič, že som nabičovaný lietadlovkou, hovorím ako... keď si nabičovaný lietadlovou loďou, tam už akože to je koniec. Vybral som torpeda s tým, že budem pretorpovať, ako keby tu Shimu, to bol môj pôvodný plán, prečo ich berem. Aby som tú malú mŕtku vyhnal von z toho kepu. Potom som si všimol, že ten Kremlin dostával strašne cez piču. A jediné, čo som dokázal spraviť, bolo, pokiaľ si dobre spomínam, Shima práve vyšla na mňa. Na minimapej to vidno, Shima, hej, letadlová loď odhalená. Shima vyšla na mňa, takže jediné, čo ja som urobil, bolo to, že tu som dropol Kremla. Vrátil som sa naspäť, vytiahol som ešte fullovú letku, plnú bombardérov, von. Shima ma samozrejme jebla na ničiváka, ten ma rovno zrušil, jak hovno v tráve, ty vole, keď proste stúpiš do exkrementu. Práve mi nabil Kraken za toho Kremla. Aby sa nepovedalo, samozrejme je to jen škrábnutí, pretože ako už si mŕtvý, ne, ty vole. Samozrejme, bum. Shima ide so mnou, mŕtka tupač ma torpíš, tak to je 6 kill a druhé je to jen škrábnutí pre istotu. Aby sa nikto nestažoval. No a mám hore lietadla a tá situácia vyzerá tak, že je tam enemácka Montana proti nášmu Kremlovi a Thundererovi. Ja už nemám lietadlovú loď. Keby som v tejto situácii mal lietadlovú loď, tak vám garantujem, že ako dofarmím to úplne akože do full, ako 100% do full. Toto bola taká hra, že pri tom úplne tom šialenom priebehu by som to dal na full, ale vzhľadom na to, že som chcel rovno týmto pomôcť týmto tupcom, bo uvidíte aj prečo hovorím tupcom, tak rovno som dropol tú Montanu, hovorím, nebudem ani čakať ako keby na to, aby som svietil niečo a podobné pičoviny. Tu som nadával, že Montana chytila odo mňa 6 do piči tých bomb, čo je maximum. A nedostala oheň, hovorím, to je úplný brutál. Samozrejme to už je spojenec, ako keby za poškodenie HP-ček 5 loďí, 4, neviem koľko to teraz. Nestaram sa, medaily dostávam. Bohužiaľ druhý drop bude vidno len takto vo výpisi, ďalších 6 ohňom, to je max. A to je max, čo som bohužiaľ v tejto hre spravil, akože z 8 loďí som dal len 6, hej, v úvodzovkách len 6. Ale to Veneciu som fakt vyžral, doklepol. Keby som mal živú lietadlovku, samozrejme úplne easy dropneš Montanu, to buď zabijem ja, alebo zabijú oni, ale keď má Kremlin má Chatban, do toho ide kapitán. Dívaj sa, ja sa na nich kúkam, hovorím, no to snáď vyhrajú, ne? Jako do piči 6 NM ako mŕtvych, 6 som zabil ja, tak mohli by aj moji, teda akože niečo. A pozri sa na ten uhol, čo kúkam. Thunder sa snažil do broadside jebnúť Montanu za 14 a hneď je otočil broadside, hovorím, keby tá Montana bola normálna, v tejto chvíli a trafila Thunderera, tak Thunderera no, kompletne dead, teraz to vidí. Pozri sa. Jup. To boli zadné dela. Už to tam. už je vidno, že píšem do chatu. Ja teraz si nespomínam, či mám ďalej pokračovať v tomto videu, ale vlastne áno, počkaj, tuším, že som mu nenadával až tak moc. Ja som veľmi penil už v tejto chvíli na tom streame, pretože ľudia mi písali do chatu, že na streame že však ale to je super, 6 killové, fajn, veď to bolo úplne úžasne zahraté, keď však by si neskapal. Takže v podstate akože blá blá blá. No a hen ti píšu, že Kremlin v múvne a ja im píšem, že nech sa Kremlin nehybe, veď ako logicky žije enemákom lietadlovka, tak nemôžeš obetovať fullového Kremla,
Hej. Presne to, čo ja píšem po anglicky, že nemôžeš obetovať fulového Kremla na proste mŕtvu Montanu. Nech sa radšej obetuje Thunderer, pretože Kreml bude musieť ako keby tankovať damage za enemackú lietadlovku, ktorú budú dostávať akože od nej bomby. Takže ten Thunderer to neprežije s tými pár HPčkami, takže vymeniť plného Kremla za blbú Montanu je blbosť úplná. Samozrejme toto, čo robia tí chlapci, je... To, tu som zase uspával, hovorím, prečo strelajú na niekoho APčka, pozri sa, to je ako... Thunderer má 457, Kremlin má 457. Thunderer má lepšiu pozíciu na APčka, ale toto je situácia, keby rozmýšľali obidvaja a vedia, že Montana sa práve uhasila po tom, čo som ju dvakrát dropol, obidvaja prebijú hečka, čo v prípade Thunderera je vlastne úplne najlepšia možná voľba, ako on má síce super APčka, ale hečka sú super, tak tá Montana chcipne skôr ako chcipne naša Montana, hej? Teda náš Thunderer, tak si hovorím, že boha, ešte, že to vybavili takto. A teraz ostal enemácky midway. Samozrejme, enemáci majú viacej bodov. Majú viacej bodov presne preto, pretože majú o 4 buffy viacej. Každý buff dáva 10 alebo 20 bodov, tak majú buď 2 alebo 4 buffy navyše. A musí to automaticky, náš Kreml musí to ačko kepnúť a musí nám z toho ačka začať nabiehať body. Blbé je ale to, že je to lietadlová loď, ktorá ho fakt vie dropovať každú chvíľu a tým pádom bude každú chvíľu resetovať a on fakt tam doletí. Ja im tam akorát píšem do chatu, že úplne ideálne je strelať hečka, pokiaľ nie si Yamato alebo Shikishima, a stojím si za týmto názorom, pretože ty pokiaľ strelaš menšiu rážu, s menšou rážou diel, to znamená všetko, čo je menej ako 460, čo má Yamato, a dávaš automaticky niekomu do čumáku strelaš, tak tým pádom je to úplná blbosť. Buď mu mieríš na veže, aby si mu ich zabil, hej? Buď mu teda mier na veže, aby si mu ich doslova rozstrelil, aby nemohol ich používať. Alebo proste fakt prepni hečka a strela im na čumak hečka, alebo sa dostan do výhodnejšej pozície, keď si žapečka. Nemá zmysel dávať po niekom plné salvy raz za 30 sekúnd a dať mu za 2000 damage. To je úplná blbosť proste. Hej? To je... Henten píše, že Kremlina Slava, keď nie za petu, ale tak Slava má 406, tam môže požiť tak hovno. Hej, ja to tam aj píšem, že to asi ťažko. Teraz super ten Kremlin ju napálil, hovorím, no, tak keď to bude takto, ešte, ja tam aj píšem, že to neprerazí, že to nepenetruje, ale to si prečítate. Každopádne, teraz aj u nás v čete výbuch, že konečne, ty vole, možno to fakt, ty vole, ten Kremlin vyhrá. Sice má chatban, ale mohlo by to vyhrať. Pretože nechceš, aby ti proste po 6 kg skapala tá lietadlová loď. A toto bola doslova klikačka, no poďme salva a teraz buď bude skôr detonácia Kremlina, alebo vyhrali sme. No to bola, trošku som vás naťahol, jasne, že sme vyhrali. Čo si myslíš, že budem dávať videa s prehrami? No. Toto bol koniec, toto bol ako keby môj rank up o hviezdičku. Toto bola hneď prvá hra dňa, to som sa úplne rozčuloval, že ako hneď toto na prvú hru. To video, ktoré ste videli pred chvíľou, toto prvé, tak to bolo z dnešného dňa, toto bolo z predvčera, to vidno aj dátumovo. Hovorím, dva ničiváky, to už som rozoberal ten koniec, no bohužiaľ musím takhle dokonca dokumentovať to. Hovorím, stiahol mi zvuk. A ten, všimni si počet tých expov, ja som práve doklepol dedečka, z toho dve som dal skoro fullové, na treťom dedečku mám minimálne polovicu, na tom štvrtom mám tiež dojem, že je tam niekoľko a mám len 2800 expov za 4 mŕtve dedečka, to je... Pozri sa, Shima 17, hej, tam bola Shima. Shima má základ 17900, ja som dal 7800 do Shimy. Marso 15500, proste dostať toto, to je proste celé zle. Doslova a do písmena. Teraz to komentujem. 7800 Shima, 15500 Marso, Somers 9, Grožik 7, byť akákoľvek iná loď, tak len za hity do tých dedečiek, kámo, a za to, že 4 dedečka sú dead, by som mal strašné XP. Každopádne, takto dopadla tá hra, to vidíte, jak to mám uložené. Takto dopadla tá hra, ja to mám pod týmto debilným šialencom, mi to dáva bohužiaľ z Twitchu. Takto nejak to vyzerá. Ja dúfam, že sa vám ukážka midwayu páčila. V prvom prípade ten midway bol hraný spôsobom, keď máte dobrý tým. Ja síce viem, že je to zrýchlený replay, ale bolo to hrané spôsobom, že keď váš tým je dobrý a fakt len stačí sem tam niekam naletieť. V tomto druhom videu je to prípad, keď vaše dedečka sa rozhodnú proste zomrieť na krivé nohy a doslova sa to snažíte vylietať, kade môžete, tam len lietate. A chvála Bohu sa podarili dve vyhry. Teraz vidíte, že vás neklamem, kedy nahrávam video. Je 3:52 ráno.
z piatka na sobotu, takže aj preto Nick Black pôvodne, pretože černý v noci nespí, černý v noci robí zlobu. To je proste od prírody. Dobre. Dobre, tak dík moc za pozeranie, toto sú také zaujímavosti z Renkedov, len tak for fun. A aby ste vedeli, aby ste tam nemali len burginiu a tým pádom idú ďalšie videá a ja idem nahrávať ďalej, pretože mám tu veľa, veľa replayov dneska a chcem, aby ste tam všetko to povideli a pozerali sa a normálne z toho šaleli, že koľko veľa tam dodal, aby ste nepovedali, že malo robím, jo? Tak díky moc za pozeranie, díky moc za odbery, za followy, za všetko, kto nemáte odber, prosím, klik, hop, odber, pomôže to, čím skôr tu bude tisícka, čím skôr tie videá budú mať veľký počet videní, tak tým skôr budete mať vie z toho ceny, reálne ceny budú pre vás, pretože takto mám Wargaming nastavené. Tak, díky moc všetkým, želám príjemný deň, ráno, noc, kedy to budete aj vypozerať a myslíte na to, že ja som mal radosť z toho, ako som to hral, takže dúfam, že vám sa v renke to bude nejako dariť a budete si to užívať a minimálne nestrácať nervy a hviezdy. Takže díky moc všetkým a zatiaľ papiky pa.